Čaute, moje meno je Walker a vítajte tu pri hre Warface. Vybral som si túto hru preto, lebo sa mi strašne páči. Má dobrú grafiku, takže možno sa vám bude páčiť. Na mojom kanáli je už 5 odberov, takže za to vám veľmi pekne ďakujem. Tie pozrite si tiež veľmi vážim. No a dúfam, že to tak ďalej bude pokračovať. No táto hra je vojenská vlastne, ide tu o to, že sú tu dve týmy Blackwood a ešte ten tým Warface. Blackwood je vlastne modrý a Warface tu vlastne taký hnedý. Máte tam aj všelijaké také mapy, ktoré môžete hrať. Tam aj kop, že môžete bojovať proti tým nepriateľom. A ako počítaču a servery. Ja teraz väčšinou bojujem proti kop. Túto hru som už dosť dlho nehral. OK. Cancel. Tu máte také zbranie. Cancel. Close. Kop. No, tu nám máte tie kopy. Jej, nové mapy. Koľko mám iba 2 tokeny. No, takže ukážeme si jednu mapu. Ktorú? Tuto? Som ešte nehral. Páni. No, som zvedavý na tie nové mapy. Tu dajte starší ready. Ja som už taká hodnosť, vidíte. Toto je na tamtom, čo som vám pred chvíľou tie tokeny ukazoval. Je to strašne ťažká mapa, vidíte. Máte tam 20 poschodí. Jedni to tam urobili za skoro hodinu tú mapu a ja mám iba 8 takých. Taká hodnosť, potom tu je zlatá, potom taká. Ja už mám takú hodnosť. Tu máte ešte 2 čiarky, by tento potreboval na takú hodnosť, akú mám ja. Nepočkať. 2 čiarky a ešte jedno také zlaté. No tak zapni tú hru. Tento tu na kráľu vlastne on môže zapnúť hru. On je vlastne šéf tohto. A náhodou, keby som sa nestihol pozdraviť, tak prepáčte mi to. Len ja občas si nevšímam čas, lebo ja natáčam ešte cez taký bandicam, čo iba 10 minút môžem natáčať. Z toho Antern budem natáčať málokrát, keď nejakým kamošom, keď tak, youtuberom, alebo tak. No, to sa načítava. Vidíte, toto je obťažnosť normálna. Keď sú 3, tak to je ťažká. Presne táto tuná je ťažká. Tam, kde máte také poschodia. Tu má 3 náboje, keď je ťažká. 1 náboj má, keď je taká 1. To je easy. Keď je 1 náboj. Zase, vy ste furt len Warface a budete bojovať proti Blackwood na tom kop. Budú tam po vás chodiť so zbraňami, občas s obuškami a tak. S obuškami. Obusok, vystrč sa. Píp. Janošik. Tak poriti Janošikovi dá ten obušok. No, sa spúšťa hra. Vyzerá to tak, že mám najvyššiu hodnosť tu. Trošku tu tá hudba bubne mi teraz. Počujete, čo za pozadím? No, sme v vrtuľníku, tu vidíte. Prepáčte mi, ale tá myška sa mi trošku seká. Ja neviem prečo. Napíšte mi prečo.
Do komentárov, prosím. A práve mám taký guľomet. Zomri. Áno, 1 kill, konečne. Na diaľku s guľometom 1 kill, to je dobre, no. Strašne mi prepáčte za tie lagy, ale ja za to naozaj nemôžem. Strasný pozor na to, že keď zabijete svojich, lebo pri hard môžete zabiť aj svojich. Zdá sa mi, že aj pri normal. Tu nám môžete chodiť do dverí. Počkať, to sa dá. No, prepáčte mi za túto blbú odpoveď, že tu nám môžete chodiť do dverí. No, a nemal som čo iné povedať. Tu nemôžete chodiť do dverí. Juj, som v dverách. Som úplný, že... Push ahead. Čo odtlačíme autíčko? Nemôžeme? Počkaj, checkpoint. Nie, počkaj. Až keď pozabíjame všetkých tamtých. A tu už vidíte, že zabili, to medic vtedy musí použiť také... Ja, aj tam je guľomet. 4 dáme. Zle hodil, no tak dám ma trošku hlavu. Teraz mi začnú písať noob. To si nevšimajte. Hlava. No, dobre, taktika. Au! Tam dole máte životy. OK, dali sme ho dole. Autičko. Nedá sa. Autičko. Moje autičko. Odvedziem sa. Aaaa! Štít! Nie! Sexy bičiky nie. Nás zubičovali ku smrti. No... Tak toto bola tá hra. Teraz si iba ukážeme, kde je čo je kde, čo, kde. A vypíname. Zase po 11 ja točím. Vždy sa mi tak podarí točiť. Tomuto obrázku trošku nechápem. Akože oproti nemu je vrtuľník. Vidím, že má plné gate tu. A on si v pohode oproti nemu stojí a raketomet v ruke, že no vrtuľník zraz má. Zraz má. No dobre, už loading. Leave room, yes. Prepáčte, natáčam. New. Toto je hard, toto je easy a toto je normal. Ja som hral normal. No, takže tu nám máte shop. Gear. To sú zbranie. Ja mám v pláne si kúpiť... Je tu na túto. Outfit. Misks. A tak ďalej. No, takže toto býva pre dnešok všetko. Majte sa dobre. Uvidíme sa pri ďalšom videu Warface. Čaute. Abo pri inej hre. Teraz vám budem ukazovať tie hry. Potom, keď doukazujem všetky hry, ja tu poviem v jednom videu, povedzte mi do komentárov, ktorú by ste chceli vidieť, ale to až potom, keď vám poviem. Takže majte sa dobre, čaute pri inej hre.